bleek ik ook maar met een ja. Ja. To je poviem za chvíľu. Toto tu wellness bolo, či hej, wellness tu bolo. Potom mám hlavne ešte toto držiaky. Ale tu zase také bolo, možno všetké. Tieto vania možno. Vyzerá, že aké by wellness tu bol dole. Hej, hej. Počkaj, vypnem.